Vítam vás pri dnešnom podcaste, kde budeme hovoriť o našich zápisníkoch. A prizval som si k tomu pre mňa vzácneho hostia, ktorý ma inšpiroval, motivoval k tomu, aby vznikli. Je tu so mnou môj syn Matej. Čaute, ja som Matej. Okay. A Matej bol inšpiráciou, aby vôbec vznikli tieto zápisníky, pretože s Matejom sme začali cestovať, keď mal 5 rokov. To sme boli vtedy vo Vietname, pamätáš si to? To vôbec. Vietnam. Vietnam, tam som nemal ani zápisník, ani nič, takže Vietnam to vôbec. A zápisníky vznikli v roku 2013, kedy sme začali cestovať spolu s ostatnými deťmi. Začali sme robiť rodinné expedície. A prvá cesta bola do Afriky, kde vznikol môj africký zápisník. Máme ho tu a tam tých fotiek nám ostalo zopár, pretože sa mi zničil harddisk. Ale čo nám ostalo je tvoj zápisník, keď si mal 8 rokov, tak si tu zapisoval. A ten pohľad na Afriku tvojimi očami, pamätáš si z tohoto niečo? Z Afriky si toho menej pamätám, aj čo sa týka toho denníku, kvôli tomu, že som si tam ešte vtedy nepísal toľko toho ako v tých ďalších, čo ma dosť mrzí, lebo na dosť veľa vecí by som si kvôli tomu mohol spomenúť. Takže z tej Afriky jedine, čo tak safari si pamätám, čo sme tam vlastne, hlavne tú žirafu, čo som prvýkrát v živote videl, tak prvýkrát to bolo v živote, čo som videl žirafu, nie? Tak to si pamätám, ale ďalej si moc toho nepamätám. Práve akože z tej Južnej Afriky a z Bornea si toho pamätám viacej, kvôli tomu, že akože som si tam zapisoval fakt ten môj pohľad akože každého toho dňa a aj tých fotiek je tam toho viacej. Malajzia, Borneo, to bolo ďalší rok, 2014 sme išli a no, tam sú aj zaujímavé zápisky od teba. Môže si pozrieť, môže si prečítať nám, že čo si vtedy, ako si to videl, to Borneo. Pretože sme boli u domorodcov, tam sme prespali jednu noc, vy ste mali, nemali ste dovolené telefóny ani žiadne tablety. Jediný telefón som mal ja, takže ste boli úplne odkázaní na svoju fantáziu. Tak na Borneu si pamätáš, ako sme išli domorodcom? Hej, máš to tu zapísané, aj keď momentálne to nevieme veľmi dobre prečítať. Písmo bolo veľmi zaujímavé, takisto ako gramatika, ale tak vidím to, že boli sme u domorodcov, učili sme sa zlodejský vzol. Ste sa tam učili viazať uzle, takisto ste robili pásce, to si spomínaš? Hej, tie pásce si pamätám, a hlavne to, že sme aj niečo ulovili, čo ma veľmi potešilo. A veľmi, aj tu je vlastne popísaný, nebudem to hľadať teraz, vlastne akú emóciu to vo mne vybudilo, keď sme práve niečo ulovili, veľmi ma to potešilo. A takisto celý ten pobyt bol akože pre mňa veľkým zážitkom. A takto si to viem vlastne pripomenúť a tak sa vcítiť do toho, že ako som sa vtedy cítil a celý ten zážitok a celá tá spomienka je tým pádom taká silnejšia z toho celého. Aj že tie fotky by ti povedali menej, myslíš? Podľa mňa je dobré mať obidve, poviem úprimne. Vlastne tie fotky je dobré tak výzorovo, akože to vyzeralo a to si pripomenúť, ale tu je super vlastne vážne ten môj pocit, aký som mal, keď som bol menší. Napríklad to ovocie, čo je tu popísané, že papaja mi vtedy nechutila z nejakého dôvodu. A toto akože si môžem pripomenúť. Aj mango mi vtedy moc nechutilo, čo teraz akože mango akože no je úžasné. Ti chutil durian, ako som tam čítal. No dobre, tak to mi ani teraz nechutí, že to ty koľko smrdí jak. takže hej no. Z tohoto zápisníku si robil aj prácu do školy. Si pamätáš, aké zviera si popisoval? Pani učiteľka si ma vtedy zavolala, že si vymyslel zviera. Nejakú opicu, ale neviem, jak sa volala. Kahau nosatý, áno. Nosatý, to si pamätám iba. On mal nos dlhý a veľký. Hej, tam bola jedna opica, ktorá bola úplne iná ako ostatné. Hej, na tom strome, čo pozerala na nás a potom nám vytrčala zadok. To bol alfa samec a on strážil vlastne to svoje stádo, takže to nebolo, že nám chcela vytrčiť zadok, ale strážil, aby boli bezpečí celá tá skupina.
A tak asi pamätám to, že nám vytrčala zadok, takže... A posledná cesta naša bola v roku 2015. Ako deti ste išli do Thajska, tam sme mali tému Podmorský svet, pretože každý jeden zápisník, ktorý vznikol, tak mal nejaký okruh tém, ktoré sme preberali. Keď sme boli v Afrike, tak sme sa bavili o faune Afriky, o zvieratách, o potravinovom reťazci. Keď sme boli na Borneu, hovorili sme o ekosystémoch, o odlesňovaní pralesov, bavili sme sa aj o tej džungli, ukazovali sme si, ako uväzovať rôzne úzly, ako prežiť džungli, také nejaké zásady. A keď sme boli v Thajsku, tak sme sa učili, alebo hovorili sme si o podmorskom svete. Ak si spomínaš, my sme vždy večer, po celom dni, vždy večer sme si sadli, rodičia sa niekam vyparili, ostatní, a my sme si zapisovali, čo sme zažili v ten deň a ako sme to vnímali, teda celý ten deň. Sme robili rôzne fotografické súťaže, teda každý deň sme vyhodnotili jednu fotografiu, najkrajšiu. Vy ste dostali aj diplomy. Teraz odstupom času, pretože čo sa nám zachovalo, sú tvoje zápisky, keď si mal 8, 9 a 10 rokov. Či to malo pre teba zmysel, alebo či je to niečo, k čomu sa rád vrátiš, keď budeš mať svoje deti napríklad. Lebo toto ti ostane. To ostane ako rodinný poklad. Tá tvoja gramatika. No tak určite je zaujímavé sa k tomu vrátiť a potom určite akože s mojimi deťmi sa k tomu vrátiť, že a možno aj tým deťom to vlastne mojim ukázať, že ako som to vnímal, keď som bol ja malý, a vedia si to porovnať a to môže byť tiež zaujímavé, také porovnania zaujímavé aj pre tie deti. Neviem si predstaviť, že aké to môže byť pre tie deti, že či to bude strašidelné, hlavne tá gramatika, alebo že či to bude... Povedia ti oci, tak pozri, ak si ty písal, čo nás tu... A ty ma tu džubeš za zlé známky zo slovenčiny a pozri sa na seba, oci, no. Takže takéto asi niečo dostanem. Ale tak určite si to budú môcť pekne pripomenúť aj teraz vlastne, čo som si to pozrel, že tuk-tuky. Ešte som si toto zvýraznil ako mali, lebo fakt ma to fascinovalo, tie tuk-tuky. A tu mám popísané, že sme išli tuk-tukom do hotela, do bazéna a tak ďalej a tak ďalej. Hej. Takže fakt to bolo pre mňa. No a počas toho, jak boli tie lockdowny, tak ty si prišiel za mňou, že oci, správme nejaké zápisníky pre tie deti, pre ostatné, lebo ty už si bol starší. Hej. A už to bolo trošku iné. Vtedy sme ani nemohli cestovať. No a vtedy som začal uvažovať nad tým, že ako vtesnať tieto témy do nejakých všeobecných tém, pretože nie každý ide do Thajska, ale keď, tak ideme k moru. Takže preto vznikol na zápisník Ideme k moru. A v zápisníku Ideme k moru je presne to, čo sme si hovorili v Thajsku. Podmorský svet. A je tu naučná časť. Prvá časť je naučná, kolobeh vody v prírode, slapové javy, ako vznikajú, čo je salinita, ako si ju odmerať. A tieto všetky témy vznikali z toho, ako ste sa ma pýtali ako deti. Keď ste boli zvedavé, že ako vzniká voda, alebo aký je kolobeh, alebo čo žije pod morom. Takže všetko to som sa snažil sem dať. Pretože tak ako vy, ako deti ste sa pýtali mňa, tak takisto sa tie deti, ktoré budú mať ten zápisník, budú pýtať svojich rodičov. A tí rodičia majú aj návod. Budú mať aspoň odpovede, keby náhodou nevedeli. Ako vyzerá dno oceánov, aká je ekológia oceánov. Máme tu o medúzach písané. Takisto sme sem dali informácie o palmách, o tých ovociach, čo ty si písal, že ti príšerne chutia, tak sme ich dali sem do tohoto zápisníku Ideme k moru. A keď sme boli sme spolu na Gerlachu, to si pamätáš, že si bol starší, tak takisto bol s nami náš bratranec Filip a ten tiež sa pýtal veľa toho, takže preto vznikla téma Ideme do hôr. Ako vznikajú hory, ako sú časovo rozdelené turistické značky. Do tohto zápisníku som dal aj, keď ja som bol dieťa, čo môj otec nás učil a ako nás zabával, aby sme ten výlet nejako v úvodzovkách prežili, aby sme sa zabávali. Takže tá hra, ktorú sme robili, tak je tiež uvedená tu. No aby za každým kým ideme do hôr, pretože toto je na 7 až 10 dní,
možnosť zapisovania na celý výlet, aby sa nemuselo za každým kupovať celý zápisník, tak sme ho doplnili cestovateľským denníkom a môjim turistickým zápisníkom. Takže z nášho afrického zápisníku vznikne zápisník Ideme na safari, kde sa budeme baviť o potravinovom reťazci, o národných parkoch sveta, ale aj našich. A pamätáš si ešte, keď sme sa plavili spolu po mori na plachetnici alebo potom na motorovom člne? No, na mori tam sme mali viac toho a pamätám si na tej plachetnici, čo sme zachytili hlavne tú búrku. To nebolo úplne príjemné. A potom na tej cestovnej lodi to bolo... No a potom sme boli na zaoceánskom parníku. Hej. Takže tieto naše zážitky, alebo tento náš okruh tém sa premietne do zápisníku Ideme na loď, kde bude, kvôli aj možno tej búrke, tak tam bude možnosť predpovedať počasie podľa toho, aké oblaky sú, aký vietor fúka. Takže deti budú schopné aspoň orientačne predpovedať počasie, ako bude ráno si pozrú a budú vedieť, že ako bude po obede. No a náš zápisník z Bornea, ktorý máme, tak z toho vznikne zápisník Ideme do sveta, kde budú rôzne biómy, bude tam ekológia, ekosystémy, budú tam aj rôzne svetové filozofie, kde v ktorej krajine sú, tak ako sme boli v Malajzii, tak tam tých filozofií je viacero. Takže tam sme si hovorili aj o týchto záležitostiach, takže to vznikne, že ideme do sveta. Na tom pracujem. A jeden známy slovenský cestovateľ, pretože som cestoval 23 rokov, tak mi hovoril, že aby som napísal cestopis. A tých cestopisoch na trhu je strašne veľa, takže mi napadlo, že to spravím tak, že budú cestovať deti. Bude to detská knižka detských poviedok, kde budú rôzne úlohy, aby sa dostali z jednej krajiny do druhej. A na tom pracujeme teraz. Takže postupne budeme pridávať takéto cestovateľské témy na našu stránku. Takže ak nás chcete sledovať, tak www.letsgokids.sk. Názov Let's Go Kids vznikol inak zo zvolania môjho otca. Vždy, keď sme s bratom mali niekam ísť na výlet, tak medzi dverami zakričal Let's Go Kids. A z toho vznikol ten názov. Takže my postupne prenášame to, čo mňa učil môj otec. Snažil som sa naučiť teba, teraz už si veľký chlap, už pracuješ. A takisto to možno prenesieš na svoje deti. Generačne pekne. Pretože jediné, čo ostane po nás, tak je tá informácia, ktorú odozdáme ďalšej generácii. Ja by som sa chcel poďakovať tebe, Matej, za to, že si prijal pozvanie do tohto štúdia. Za maličko. Vám ostatným ďakujem za pozornosť a keď chcete vedieť viac, alebo kde tieto zápisníky a denníky zohnať, tak www.letsgokids.sk.